Pozdravujem vás kamaráti z posvetného priestoru prírody. Dnes sa s vami chcem podeliť o dva zábery medvedice a jej mláďat, ktoré vznikli pár desiatok metrov nad cyklotrasou. Čo ma trocha prekvapilo je to, že medvedia rodina sa tu ukázala počas dňa. Prvý záber vznikol o 6:31 a druhý v čase 15:22 toho istého dňa. Nemyslím si, že by medvedica stratila plachosť, jednoducho to vyhodnotila tak, že v danej chvíli jej tam s rodinou nehrozilo nebezpečenstvo. Verím, že zábery vás potešia, prajem vám krásne dni, zostávajte v zdraví a nech sa vám darí.